Ahojte, ja som Jano a chcel by som vám predstaviť aplikáciu pre IPTV, ktorú sme vyvinuli v rámci FFFF IT Labu. Jedna pomáha používateľom zorientovať sa v ovládačoch set-top boxov a druhá im pomáha chatovať priamo na obrazovke telky. Poďme sa na ne pozrieť. Mami, čo to tu je? Nový set-top box? Ako sa to ovláda? Máš tam na to apku, čo vyvinuli v FFF IT Labe. RC Help sa to volá. Aha, tak na toto je ten gombík. Mama, a môže na tej telke aj chatovať? Jasné, v FFF IT Labe urobili aj na to apku. Skús si pozrieť, čo píšu na dokumentárnom kanáli. A majú to rozdelené podľa kanálov. Skvelé.